To je ešte staré hriechy mladosti, keď bol Sajfa raz v relácii Nikto nie je dokonalý na inej televízii. No tak vtedy spomenul takú historku, ktorej sa Zdenka vyskytla a ona bola teda nahnevaná nielen na Sajfu, ktorý tú historku rozprávala, ale aj na mňa, ako režiséra, že som tú scénku tam, teda tú historku tam strihol a nevyhodil som ju. A možno na mňa aj trošku viac ako na toho Sajfu, lebo Sajfa pre ňu bol viac menej cudzí človek, kdežto my sme sa tak celku kamarátili, aj na grilovačke bola u nás niekoľkokrát, ja som bol u nej na nejakej večeri, čiže odo mňa to brala ako, že kamarát ju zradil, tak ma to mrzelo, tak som chcel po tých rokoch nejak to zažehliť, tento môj hriech mladosti. A teraz ste sa už aj zmierili? Dúfam, že áno a dúfam, že ešte budeme mať niekoľko stretnutí, keď to úplne zažehlíme. No.